By som veľmi rád privítal medzi nami generálneho sekretára Slovenského futbalového zväzu, pána Jozefa Klimenta. Pán Kliment, dobrý deň. Ja sa vás chcem spýtať, ako sa vám páči takéto podujatie na oblastnej úrovni a či často navštevujete takéto podujatia aj inde po Slovensku? Tak pokiaľ nám mi to čas dovolí, tak vždycky tých pozvánok nám chodí mnoho na rôzne podujatia. Či je to cez sezónu, sú to zápasy, medzi sezónami, konferencie, potom oslavy, turnaje, vyhlásenie 11. roka, rôzne iné akcie. A my sa snažíme, pokiaľ sa dá aj s pánom prezidentom, zúčastňovať sa na čo najväčšom počte akcií, pretože my si veľmi vážime tú prácu, aj už len tou svojou prítomnosťou tým ľuďom ukázať, že si vážime to, čo pre ten slovenský futbal robia a ten amatérsky futbal, ktorý na Slovensku sa hrá prakticky každý deň, je základom prakticky aj toho profesionálneho, takže vždy, keď také pozvanie príde, tak pokiaľ sa dá, prídeme alebo snažíme sa aspoň niekoho poslať. No a tento turnaj som tu prvýkrát, ale ako som počul, je to prvý ročník, takže je to dobrá akcia vždycky, keď sa stretnú futbalisti, chlapci tu. A je to dobrá atmosféra, je koniec sezóny, takže trošku chlapci sa môžu odreagovať a pred dovolenkami si skúsiť zahrať. A tak by to malo byť. Ja sa chcem ešte opýtať, ako sa vám spolupracuje konkrétne s oblastným futbalovým zväzom v Trnave a ako by ste hodnotili napríklad implementáciu ISSF v praxi prostredníctvom zväzu v Trnave napríklad? Tak práve v súvislosti s implementáciou tohto informačného systému sme sa mali možnosť dostať sa trošku bližšie k tým oblastným futbalovým zväzom, aj regionálnym, ale aj samotným oblastným. A aj vďaka nášmu IT manažerovi Jankovi Vedkovi máme viac informácií a aj pri tých osobných stretnutiach jednoducho zaujímame sa o to, kde tlačí topánka, kde by sme mohli pomôcť. Alebo aj pri tých konferenciách, na ktoré sme boli pozývaní. Takže tie informácie, ten prehľad máme, poznáme ľudí, to znamená aj v Trnavskej oblastnej zväz, ten nie je tak ďaleko od Bratislavy, takže ja som bol osobne na konferencii aj na poslednej. Takže uvítal som aj to, že jednoducho po dlhom období predsedovania Šaňa Šmída, ktorý urobil kus dobrej práce v oblastnom futbalovom zväze, prichádza mladá krv a s pánom Hrakom sme nadviazali veľmi dobrú spoluprácu. Čiže vy skôr teda patríte ešte po ten región, potom SFZ, ale samozrejme komunikujeme spolu na dennodennej báze a vždycky, keď je nejaký podnet, niečo treba poradiť sa, riešiť, tak vždycky majú k nám dvere otvorené, takže spolupráca s Trnavským oblastným futbalovým zväzom je veľmi dobrá a takisto pri implementácii informačného systému patria medzi tých prvých, takže to je veľmi dobré a je to veľmi dôležité aj pre nás, pretože ten informačný systém bolo niečo nové a bolo treba práve niektoré zväzy na začiatku presvedčiť, aby sa na to dali a ukázali cestu aj tým ostatným. A dnes sme sami radi, že takým spôsobom tak rýchlo tento proces pokračuje a